myslím si, že je čas, aby sme si privítali prvákov. Takže z prvej A sú to? No, poďme. Kričme, mieskajme. Prvá B? Červenú, poďte k nám. Predstavili ste sa nám? Môžete sa vrátiť, ďakujeme. Môžete si sadnúť a sledovať pozorne náš program. Našich čertíkov. Poďte. No ja už len poviem, že majú asi takú úlohu, že keď niekto odmietne účinkovať, A poriadne. tak im to pekne dajú. Predstavíme si naše modelky, Krásky. ktoré nám budú spríjemňovať túto atmosféru. Lešný, tamto je publikum. Tamto. Ďakujem. No a v neposlednom rade aj naše upratovačky. Jety, poďte medzi nás. Poďte, babky. Dobre. Poriadne tam pozamätajte súťažnú disciplínu. Tá sa volá lovenie lentiliek. Takže z každej triedy si vyžrebujeme jedného žiaka. Ale modulka. Takže. Pekná. Budeme žrebovať. Z prvej A triedy to bude. Čo sa? Takže z prvej A je to Maňko Denis. Poď k nám dopredu. Nie? Prvá B. Páči sa? A z prvej B je to Dolný Norbert. Poď k nám. Tak, prvá C. Čo sa? Z prvej C je to Tomko Martin. Tomko Martin. Je Tomko taký medzi Martin, nami? kde si? Tam je. Dobre. A nakoniec prvá D. Z prvej D je to Kočok David. Zákon spočíva v tom, že každý z vás má pred sebou misku, v ktorej sú lentilky a naše prekvapenie. Ale háčik bude v tom, že to bude bez pomoci rúk. Takže prváci ste pripravení? Lovíme. Ste pripravení? Ste pripravení? Dobre. Áno, bude to bez pomoci rúk. Si pripravení? Áno. Tak teda, pripraviť sa. Pozor! Štart! Poďte, odputujeme každý svojho žiaka. Čo je? Poriadne! Tak. Svetí a nakoniec všetci. Dobre, prvá vyhrala 4 body. Prosím za posláďanou. Prvá B, to sú body, tuším, áno. Prvá D má 3 Ideme body. krúžku pod vedením pána inžiniera Jana Barnu a tí nám zaspievajú dve moderné pesničky. Nech sa páči! Ja się nie będę, że to tak,
Skupiny inžinier Jan Barnár, Šimon Loma, Andrea Germánová a Adela Kutová s pesničkami Jasná správa od skupiny Olympik a odfarbené tričko z vlastnej tvorby inžiniera Barnu.